Ahoj, kto si, predstav sa. Volám sa Norbert Adamec, som z Rožňavy a trénujem bodybuilding, men's physique. Prečo men's physique? Neviem, táto kategória sa mi viacej páči ako tí väčší. Mne sa zdá, že máš niečo na krku, čo to je? No je to zlato z tejto súťaže, v najvyššej kategórii, vlastne v open kategórii. A ty máš hneď dve medaile zlaté. Nie je to krásne? Kto ťa trénuje? Trénuje ma Hečko, Lubomír Hečko. Teda súťažíš za aký klub? Liptovský Mikuláš. OK, kto je tvoj najväčší vzor? Sadik Hadzovič. Pekný vzor, tiež sa mi páči. Máš ešte v pláne nejakú súťaž túto sezónu? Budúci týždeň Dubnicu, majstrovstvá Slovenska. Aké sú tvoje očakávania na tejto súťaži? Uvidíme. Mám silnú konkurenciu, ale pôjdem si za svojím. Videl si dnes Denisa? Áno. A čo hovoríš? Je to hovado. Áno, je to hovado. Je fakt veľký. Dobre, povedz mi ešte v skrátke, ako vyzerala tvoja príprava, ako si ju zvládal. No, tak zo začiatku to bolo ťažké, ale už potom som si zvykol. A ako to vyzeralo? Ako často si trénoval? Ako vyzeral tvoj stravovací režim? Tak trénoval som 6-krát do týždňa, jeden deň som mal pauzu v týždni. Už ku koncu každý deň som trénoval. Tak. Dvojfázovo mal si aj kardio? Mal som dvojfázovo a ráno som mal aj kardio. Čo si jedol? Aké zdroje sacharidov si využíval? Aké zdroje bielkovín? No, robil som sacharidové vlny. A bielkoviny, nepočítal som si bielkoviny, ale vážil som si mäso, takže zhruba takých 800-900 gramov mäsa denne. A čo zdroje tukov? No, kokosový olej. Nič viac? Žiadna žltka? Nie, vôbec. Dobre, budem ti držať budúci týždeň palce. Ja ti veľmi gratulujem k dnešnému oceneniu a k tvojim dvom zlatým medailám. A ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, ahoj. A ja ďakujem, ahoj.